Zvyšujú dane a hovoria o šetrení, ale sebe doprajú. Hovoríme o vedení mesta Zlaté Moravce. V minulom roku si odklepli vysoké odmeny. Šéfovia oddelení dostali tisíce. 2000, 2500 či dokonca 3000 eur. Štedré odmeny dostali vedúci jednotlivých oddelení, ktoré fungujú na mestskom úrade. Vedúci oddelenia financií a rozpočtu 2500 eur, náčelník mestskej polície 3300 eur, prednosta 3025 eur. Výška odmien zamestnancov mestského úradu v roku 2015 bola 45 097 eur s tým, že išlo o odmeny za celý rok 2015. Toto nie sú koncoročné odmeny, ale vraj mimoriadne odmeny za mimoriadne výsledky. Nejaká akcia je veľmi vydarená, niekto urobí nejaký projekt, je úspešný, tak sa mu potom to zohľadní. Obyvatelia mesta žiadne výnimočné výsledky nevidia. 20 rokov Zlaté Moravce stagnujú. Keď sa pozriete, korupcia, klientelizmus, netransparentnosť nie len v Zlatých Moravciach, ale aj na celom Slovensku a aj na celom svete. Sú to vysoké odmeny. Keď má niekto dôchodok 350 eur, tak čo? Doví. Naše pomery, aké momentálne v meste vládnu, rozpráva sa o šetrení, nedávno sa zvyšovali dane, tak boli dosť nehorázne. Ale to ešte nie je všetko. Na konci roka dostali všetci zamestnanci mestského úradu ďalšie odmeny. V priemere po 540 eur. 13-tisícové mesto tak predbehlo v odmeňovaní aj väčšie sídla. Na koncoročné odmeny bolo vyčlenených 69 900 eur, pričom na jedného zamestnanca bola v priemere odmena 208 eur. Mesto Martin vďaka dobrému hospodáreniu mohlo rozdeliť na koncoročných odmenách 78 000 eur pre 153 zamestnancov mestského úradu. Najvyššia odmena bola v hodnote 1200 eur a najnižšia v hodnote 100 eur. Regionálne štáby, Dana Brixová, televízia Markíza.